Hlavným poslaním folklórnej skupiny Gočovan je zachovanie a interpretácia zvykoslovných a kalendárnych obyčají, ako aj piesní z oblasti Horného Gemera. Svojím autentickým prejavom obohatili programy festivalov a rôznych folklórnych podujatí, či už vo svojom regióne, ale aj na celoštátnej úrovni. Sprevádza ich ľudová hudba Ondreja Hlaváča. Krstiny boli výlučne ženskou záležitosťou na neviazanú zábavu žien. Ženy sa tam šeleli, popili. Chlapi na krstinách prítomní neboli, bol tu iba otec dieťaťa. Muži z príbuzenstva prichádzali po odchode žien na krátke pohostenie. Poďme sa teda šáliť a veseliť na krstiny. A tu je milý. Vaše poctivé posedenie. Bože, požehnaj aj vás medzi nás. Nech ti Pán Boh požehná a dobrý ho zdravé dá. A vy, pani Kmotra, primite toto malý dar odo mne. Pekne ďakujem, pani Kmotra. Prejdite a sednite. Ďakujem pekne. Malé ženám! Všetko nám dobre daj. A týmto našim mladým, doteraz do roka, synáška druhého. Bože, daj nám všetkým dobre zdravie. Palenočka, dobrá strova. Už dosť zabavili. Keby rôčky stáli, hej, ja krása perala, perami som se ja, hej, nikda je vydala, ale rôčky dajú, hej, ja krása pomíne, hej, to každá dieta, hej, rána zaužíme, hej, to každá dieta, hej, rána zaužíme.
vysokej škole o hudobných nástrojoch pri píšťalkách zostaneme, no započúvame sa do tých väčších, ktoré...